Zdravím pri v dnešnom videu. Tu máme video, kde vám ukážem, ako vyzerá moja výbava na Silvestra. Zatiaľ to vyzerá nejako takto. Na prvý pohľad to vyzerá, že toho není až tak veľa, ale pritom je toho extrémne veľa. Tu mám F4 plus nejaké knôty, ešte nejaké zostatky tu mám. A tu mám F1, F2, F3. Pyrotechniku, potom ešte v krabici mám nejakú efektovku, to si tiež ukážeme, no ale môžeme začať podľa mňa hneď prvými vecami, čo máme tu na Powerful Bulldog. No a tam páni, tak ja som nevedel, čo s tou pyrotechnikou. A tak som sa iba pozrel a ja som zistil, že ja mám takto prázdnu skrinku. A na čo iné to využiť, než na proste pyrotechniku. No dobre, ako prvú vec tu máme Powerful Bulldogy otvorené. Nejaké kalašníkov, koberčeky, jedno mám myslím otvorené, ostatné sú zavreté, čiže to mám ešte asi nejak 13 koberčekov, to je paráda. Smoke granáty, tých som myslel, že mám viac. Ok, nevadí. Tu mám nejakú petardu, no toto mám petardu, čo som dostal na tržnici, takže plná paráda. Ako ďalšiu vec tu mám staré, tieto sú staré C4, mám pocit, hej, tam mám tie nové. Tieto staré buchajú mega dobre, to akože, toto sú raritky, mám ich 10 už iba, takže to je celkom blbé. Potom tu máme ďalej pirátiky, v toto mám ešte zavreté, tam mám otvorené, či tam mám nejakých, čo ja viem, povedzme 190 kusov, možno menej kúsok, ale proste mám ich veľa. Jo, toto je otvorené. Potom tu máme dáke dumbumy, to sú dumbum zelené svetlo, tých som už veľa vybúchal, ale tiež úplne parádne petardy. Potom tu máme mytlčka, 1-gramové, parádny knôt, čo je úplná parádička. Viperky a tam dole máme ďalšie dumbum zelené svetlo. Potom minibomby samozrejme, tie musia byť a... Minibomby? Mini dumbumy, tie samozrejme musia byť, mini dumbumy máme dvakrát. A tu mám ešte nejaké Powerful Bulldogy, takže to je úplná paráda. Tu mám Widowmaker, tie mám mega rád. Bomby dvakrát, obidve bohužiaľ otvorené. Som si nemohol otvoriť jeden balík a z toho vyberať, no nič. A tu nás sú vlastne, myslím, že áno, to sú tie nové C4. Buchla mi minule veľmi zle, aj keď nie, to som asi buchal túto, no nevadí. No som za nich zvedavý, určite to bude v silvestrovskom špeciále, a to mám ešte nejaké mydlčka. Takže toto by bolo z tejto poličky, no a tu mám ešte vlastne takú tašku, čo som dostal. Tu je vlastne Powerful Bulldog, to si môžem vyložiť rovno. A tu mám ešte nejaký výber petard, bomby tam vidím, Viper, no takže tak. Takže idem toto poukladať späť a potom sa vrhneme na F4. No dobre, nejak som to tam naukladal, no a môžeme ísť na tú F4. Začneme týmto, síce to nie je F4, ale Big Bang 2G, ktoré sa popravde už veľmi ťažko zháňajú, či toto je raritka, dám si ju akože sem, jak tu bola. Ako ďalšiu vec tu máme Dumbum 5G, tieto sú, týchto mám len 19, no tu som jednu rozoberal, lebo som chcel vedieť, že koľko má gramov. Tu mám potom ešte zatvorené balenie, tiež 5G, čiže ďalších 25G. Tu nás sú staré z minulého roku, čo som minulý rok odpaloval. Tých tu mám už len, počkaj, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čiže tých už mám len tiež 10, ale stále ich mám. Ako ďalšiu vec tu máme Monster 5G. Tých mám 18, dve mi tam chýbajú, hej. Na týchto som zvedavý, akože úprimne. Ale tak myslím si, že to bude to isté ako 5G normálne. Potom tu mám Monster 8 neotvorené, tiež úplne parádne petardy. Určite bude všetko v silvestrovskom špeciáli. Ako ďalšia vec, čo tu mám? Aha, screamy, no. Myslel, že som mám viacej screamov. Či možno ešte v krabici mám screamy, ale tak tu mám minimálne jedny. Tie sa dole, lebo to nie je F4. Potom tu mám taký výber, už asi pripravený na nejaké video. Pozrieme, že čo tam je. Ale vidím tam také fajné petardy. Powerful Bulldog tam vidím. Vidím tam jednu Monster 5, aha. No tak Monster 5 vrátime. Tak dobre, tak mám 19 Monster 5, tak paráda. Také screamy tam sú a čo tam ešte vidím, tak je Crazy Bulldog a to som asi od niekoho tiež dostal, lebo Crazy Bulldogy nemám. Takže to bola paráda. Ako ďalšiu vec tu mám knôt. Ten si hneď povieme, na čo mi bude za chvíľu. No a potom tu už mám len také riadne šupy. Dumbum 30-ky.
úplne plné Dumbum 30. Takto krásne. Je tam ten prach, takže úplne parádne. A vlastne ten knôt, budem si asi predĺžovať niektoré tieto knóty, lebo trošku viacej času by som asi potreboval na odbehnutie. Samozrejme bezpečnosť musí byť na prvom mieste, takže pre istotu si ho kúsok zväčším. No a tu mám už teda iba jednu 30. No a ako najsilnejšie bomby, čo mám zatiaľ na Silvestra, tak sú vlastne Dumbum 50. Tieto petardy sú extrémne. Hej. No. A tieto majú podstatne už aj dlhší knôt. Čiže tu na 50 už asi nebudem predĺžovať, ale toto je proste, to už je riadna petarda, proste to už držím v ruke a to, no proste extrémne. Jo, takže 50 gramov, úplne insane vec, takže sa na to mega teším a máte sa aj vy na čo tešiť. Na silvestrovský špeciál plánujem spraviť niečo obrovské, takže určite sa na to tešte. Ja to tam idem poukladať a ideme si ukázať ešte moju efektovú pyrotechniku. No dobre, poukladal som to, zatváram to, idem po krabicu, kde mám efektovku. No takže takto vyzerá nejaká moja krabica efektoviek. Vysypali sa mi tu ufa. Jaj. No dobre, takže ako prvé Scream UFA, mám tam 3, lebo jedno sme odpálili vo vianočnom špeciáli, určite ste všetci videli. Potom tu máme vulkániky, síce len 2, lebo 2 som odpáľoval, jeden mi zlyhal, čož som bol dosť sklamaný, ale tak bohužiaľ to tiež sa stáva dakedy. Takže mám 2 vulkániky, potom tu mám 500 ranový koberček, ale tak to nie efektoval, ale tak dobre, nevadí. Mám ho tu, čiže ešte 500 ranový koberček. Potom ako ďalšie tu máme 3 single shotky Signature Range 30 mm, veľmi krásne. Odpaloval som to vo videu, moje obľúbené petardy, takže bežte si to pozrieť. Mega krásny single shot. Jednu single shotku sme mali aj vlastne v vianočnom špeciáli, teraz keď si na to tak spomínam. Potom tu máme Dumbum single shotky, vlastne toto je len titanovka vlastne vo vzduchu, mám taký pocit. 10 single shotiek po 20 mm, tieto proste sú úplná paráda, tieto musí mať. No a čo by to bolo bez kompaktu? Mal som ešte jeden kompakt, 16 ranový, ale ten sme vystrelili v vianočnom špeciáli, takže tam bol. No a tu mám vlastne Xmas Dream 90 rán, 20 mm. Bude strieľať takú minútku, takže no to bude celkom rýchle. No a má vlastne 720 gramov zlože výbušnej, takže to je úplná paráda. Takže dámy a páni, takto vyzerá vlastne moja pyrotechnika na Silvestra 2025-2026. Máte sa určite na čo tešiť, bude plno kontentu z toho. Ja ďakujem pekne, že sa dostali až sem. Dajte like, odber a zvonček, no a my sa vidíme pri akom ďalšom videu. Čaute.